to snad není možné. Horacio Salvatori, exhibícia špičkového profesionálneho kulturistu z Federácie NAVA. Horacio Salvatori je z Talianska, prišiel podporiť Steko Kasovia Cup 2008. Informáciu Horacio Salvatori je minuloročný víťaz profesionálnej svetovej súťaže Mr. Universe. Horacio Salvatori je víťazom svetového šampionátu IBFA 2007. Nielen legenda Bob Dylan, ale aj špičková profesionalita Horacio Salvatori z Talianska. Svetlo. Ako to býva dobrým zvykom na vás, aby ste vyprovokovali ďalšie exhibícii, dámy a páni. Toto je Horacio Salvatori z Talianska. Pokiaľ si chcete vyžiadať vaše ovácie, tak ako na koncerte na modnej prehliadke, musia gradovať. Takže záverečný aplauz pre Horacia Salvatoriho z Talianska. Ďakujeme veľmi pekne, Horacio.